Krásny deň. Dovoľte, aby sme vám dneska jeden z produktov predstavili, čo je novinka na našom českom trhu. Je to napríklad pod označením značky Girolami, výrobca italský, ktorý vyrába kotle, krbové kamná s krbovou vložkou s tzv. Výmienníkem, ako aj interiérové kamná a ukážeme si, ako to vlastne funguje. Na diaľku si môžete zatopiť peletkami a už potom môžete prikladať a používať drevo. Čiže máme rôzne kombinácie. Jednou z takých kombinácií je to, že interiérové kamná, ktoré sú teplovzdušné, zároveň majú ochranný prvok ako špeciálne chladené sklo, kde máte na živý oheň proti popáleniu detí a vo vnútri je čistá litina, kde samostatný šnek zo zásobníka naťahuje peletky, je tam keramická žhavička, kde cez mobilnú aplikáciu, ktorá sa dá nainštalovať, si môžete pod touto značkou Girolami nainštalovať v kombinácii s izbovým termostatom a vy si z mobilu regulujete teplotu v interiéri, ktorý vyhrievate. Tieto kamná vytopia krásnych 90 m2, zároveň vám ekonomicky šetria vaše náklady a plno ďalších vychytaviek. Ďakujeme.